Rozprávky na dobrú noc od Ejaj detka. Dnes ti porozprávam príbeh o jednej čarovnej veci, ktorú nosí mamička všade so sebou. Je to príbeh o tom, že láska dokáže vyriešiť každý problém. Volá sa o Saške a nekonečnej kabelke. Tak si ľahni a pohodlne sa ulož. Nezabudni, že moje rozprávky nájdeš aj na YouTube, kde ich môžeš sledovať aj s krásnymi obrázkami. Nezabudni dať like a follow, aby si bol aj ty súčasťou rozprávkovej cesty. Rozprávka sa práve začína. Kde bolo, tam bolo, žila jedna malá dievčinka menom Saška. Saška mala mamičku, ktorá nosila jednu celkom obyčajnú hnedú kabelku. Jedného dňa sa vybrali na výlet do lesa. Všade voňalo ihličie a vtáčiky spievali. Zrazu Sašku uštipla do ruky včielka. Auj, auj, zaplakala Saška. Mamička siahla do kabelky a vraví. Pozri sa, Saška, čarovná mastička. Chladivý krém bolesť hneď zánal. O hodinu neskôr Saške začalo škvrkať v brúšku. Mamička opäť otvorila svoju kabelku. A vonku bolo voňavé jablčko a keksíky. Keď sa vracali, obloha stemnela. Spustil sa hustý dážď. Mamička siahla do kabelky tretíkrát. A z malej tašky vyskočil obrovský veľký dážnik. Doma sa prekvapená Saška opýtala. Mami, tá tvoja kabelka je naozaj nekonečná? Mamička ju pohľadila a pošepla. Vždy je v nej to, čo najviac potrebuješ. Ponaučenie z tejto rozprávky je takéto. Maminkina láska a starostlivosť sú nekonečné. Tie najdôležitejšie veci a bezpečie nosia rodičia vždy priamo vo svojom srdci. Nové rozprávky pre teba pripravujem pravidelne. Vychádzajú každú stredu, piatok a nedeľu. Tak sa nezabudni vrátiť k môjmu rozprávkovému krbu. Ak sa ti príbeh páčil, nezabudni dať like a follow. Cez link v mojom bio si môžeš objednať aj svoju vlastnú rozprávku na želanie, kde budeš hlavným hrdinom práve ty. A teraz už zavri očká, uvoľni sa a nechaj sny, aby ťa odniesli do sveta pokoja. Dobrú noc a sladké sny.